Toto je môj úplne prvý blok pre Matúša Zubku. Idem mu ukázať, že ako toto vyzerá na našej ulici. Takže toto je náš domček. Toto máme okolie. A ako môžeš vidieť, bývame na Flamingo Drive. A vyzerá to tu celkom dobre, to treba uznať, nie? No, proste. A ja možno, že až tak zatiaľ nie, ale sa na tom snažím robiť. Už som si kúpil aj gainer.